V tomto videu sa budeme zaoberať dokumentami, ktoré budete potrebovať pri hláške a ktoré budete musieť získať napríklad vo vašej škole, čiže sme ich spojili. Prvým je Letter of Recommendation, alebo tzv. Odporúčací list. A tu ten vám môže napísať či už učiteľka triedna, učiteľka angličtiny, výchovný poradca, zamestnávateľ, trenér, proste je to vyjadrenie tretej osoby, ktorá vás nejaký čas pozná o tom, aký ste šikovní, proaktívni, ako ste vedeli, čo ja viem, reagovať na hodinách, proste pár viet o vás. Nemusí to byť dokonca ani takto veľké, pošleme vám k tomu vzor. Stačia dva odseky, ale závisí, je to na slobodnom rozhodnutí toho, kto vám to bude písať, koľko tomu venuje času a energie. Skúste ísť na školu, máme s tým dobré skúsenosti, lebo učitelia vás poznajú. Keď budete priamo na škole, tak nechajte si oraziť tzv. Verification form alebo potvrdenie o absolvovaných hodinách. Tu by som vás teraz poprosil o pozornosť. Ako prvé samozrejme napíšete hore svoje meno, dátum narodenia a názov školy. A nižšie príde dátum, kedy vám to vypíšu a pečiatka školy. Stane sa, že školy nechcú potvrdzovať anglicky znejúce tlačivo alebo cudzie tlačivo. Žiaľ Bohu, ak to nepôjde, tak s tým nevieme urobiť nič, ale 80% škôl bola otvorená a chce pomôcť študentom. K samotným počtom hodín, ak si otvoríme požiadavky na prijatie, každý odbor, čo nájdete na ich stránke, keď pôjdete napríklad do Dánska na Aalborg University alebo na Dániu, Zibat, Prikodanie alebo Dokodanie, nájdete, čo ja viem, marketing management, že sú tam rozpísané tzv. A, B, C levely. A levels je po anglicky maturita, ale toto v tomto prípade v Dánsku nemá s maturitou absolútne nič spoločné. A level proste z konkrétneho predmetu matematika A level znamená, že ste absolvovali 375 hodín počas posledných 3 rokov štúdia na strednej škole. Ak ste na 5-ročnej škole, je to 5., 4., 3. ročník. Ak ste na 4-ročnej škole, je to 4., 3. a 2. ročník. A level, B level alebo C level z konkrétneho predmetu nájdete na stránke školy, ak pôjdete na Zibat, otvoríte si školu Zibat alebo zeland.dk, preklikáte sa na svoj odbor a zistíte, koľko hodín požadujú z vašeho odboru. A samozrejme by toto číslo, toto je iba orientačné číslo, alebo toto je ten limit. A väčšina z vás bude mať toto číslo väčšie. Zaujíma ich v tomto verification form fakticky iba dva predmety. A to je matematika. Čiže vpíšete za prvý rok, koľko ste ich mali, čo ja viem, 98, druhý rok 114, opäť 98. A v tejto kolónke spolu za posledné 3 roky, čiže 4., 3., 2. a spolu za posledné 4 roky, 4., 3., 2., 1. Takisto to platí pre angličtinu. Tu vpíšete konkrétne v tom roku, koľko ste ich mali. Ak ste mali 5-ročnú školu, čiže prvý tu nebudem dávať a budem sem dávať 2., 3., 4., 5. Total alebo spoločný výsledok za posledné 3 roky a spoločný výsledok za posledné 4 roky. Ak by vám, napríklad ste z nejakej školy, kde nemáte dostatok z obchodnej akadémie a nemali ste dostatok hodín z matematiky, povedzme, potrebujete na financial management z angličtiny 335 hodín a máte iba 270. Dá sa to tak vybaviť, že si doplníte buď účtovníctvo alebo hodiny z ekonomiky, alebo ak ste mali cvičenia z matematiky, všetko to viete skombinovať a viete to dopísať spolu do tohto odboru. Čiže si tam pripočítajte aj účtovníctvo, aj ekonomiku, aj cvičenia, takisto pre angličtinu. Ak ste mali aj hodiny angličtiny, aj cvičenia z angličtiny, vpíšte ich sem kombinovane. A do matematiky sa dá dopísať takisto fyzika, alebo tieto prírodné predmety. A určite nezabudnite na dátum a podpis. Takisto, keď nám budete posielať toto tlačivo, pošlite nám ho ako PDF-ko, nie ako Word. Môžete nám ho poslať ako scan. Ešte jedno upozornenie na záver. Jedna hodina v zahraničí trvá 60 minút, čiže prosím, prepočítajte vaše 45 minútové hodiny do 60 minút. Ale ako vravím, alebo ako som spomenul, ak vám to nebude vychádzať z matematiky, viete si tam priamo pripočítať ekonomiku, účtovníctvo, fyziku, z angličtiny všelijaké cvičenia,
alebo konverzáciu z angličtiny, všetko tam môže ísť. Ak budete mať akékoľvek samozrejme problémy, viete nám zavolať alebo prísť osobne priamo do Scandinavian Study u nás v Bratislave.